Rozvojová spolupráca je už pre Slovensko samozrejmosťou. Každoročne podporíme okolo 450 programov. S narastajúcim počtom projektov a zvyšujúcim sa objemom financií však vzrastajú nároky na ich presnú, prehľadnú a transparentnú evidenciu. Aj preto naša krajina využíva systém DART. DART je súčasťou komplexného rozpočtového informačného systému. Slúži inštitúciám verejnej správy na evidenciu rozvojovej spolupráce a jej vykazovanie v súlade s pravidlami a smernicami Organizácie pre hospodársku spoluprácu a rozvoj. Aplikáciu však môžu využívať aj neziskové a súkromné organizácie. DART zbiera a centralizuje komplexné dáta online. Odstraňuje tým zložitú tvorbu papierových či excelovských reportov. Ponúka možnosť vybrať si z viacerých jazykov a mien. Umožňuje importovať dáta z externých informačných systémov, vytvárať zdrojové súbory a generovať DAC tabuľky v univerzálnom rozhraní pre potreby štatistického spracovania OECD. Pri vytváraní projektového záznamu automaticky a v reálnom čase kontroluje pravidlá, čím zrýchľuje prácu s dátami, minimalizuje chybovosť a šetrí tak peniaze štátu. Systém DART súčasne poskytuje transparentné a voľne dostupné informácie verejnosti. Intuitívny portál spĺňa požiadavky IATI pre publikovanie dát. Návštevníci si ich tak môžu bez problémov prezerať a sťahovať v rôznych formátoch. Chcete sa dozvedieť viac? BOSAM DART. Dáta o rozvojovej spolupráci pod kontrolou.